Krásný den po delší době, ale ještě to stíháme v měsíci květnu. Měl jsem trošičku i rodinné problémy, takže se omlouvám, ale stihneme to v květnu vydat další díl našeho pořadu 22S a dneska zavítáme do zahraničí, i když já jsem se narodil v Československu, takže pro mě to zahraničí není, ale pro našeho hosta už Češi zahraničím jsou. Takže vítám tady Martina Burcko. Martin Burcko, jsem strašně rád, že jsme si na sebe udělali čas a věřte tomu, že vy, kteří dnešní příběh neznáte a budete ho poslouchat, tak budete valit oči, co v životě jde všechno dokázat. Takže Martine, já tě strašně vítám, otáčím svoje přesýpací hodiny, aby jsme viděli, kolik nám zbývá času a tak dále. A samozřejmě hned na začátek, jako vždycky, řeknu, aby se s nám představil, řekl si o tom sportu, kdo tě přivedl k fotbalu, jak probíhala tvoje kariéra a tak dále. Takže máš slovo a povídej o sobě. Dobrý deň vám všetkým prajem. Tak možno by som začal tým, ako som začínal hrať futbal, že veľmi dôležité si myslím, že ja som k tomu nebol nútený. Ja som to chcel robiť od malička sám a sám som tomu ako keby prejavoval záujem, kde začínal som ako brankár a to bolo úplne náhodne, kde ma videl tréner z Bardejova. To bol prípravný zápas nejakej 5. ligy, dedina vedľa Bardejova. A ja som cez polčasy s bratom išiel zakopať, kde som bol v bráne a trénerovi sa páčilo, že ja som sa tam hádzal, skákal a chytal tú loptu. Tak on prišiel za mnou, či by som nechcel prísť do Bardejova. A tam to všetko začínalo, že ja som ako keby dostal ponuku, ktorú som mal možno 2-3 mesiace na stole, ale až potom som prišiel. To som mal 9 rokov, hej, čo možno si ľudia myslia, že neskoro, ale ako náhle začneme v čo najmladšom veku, je to najlepšie. A ja som prišiel ako brankár do Bardejova v 9 rokoch. A hneď prvý turnaj, ktorý Bardejov hral, tak som bol v bráne a to bude znieť až tak filmovo, že som bol v bráne a v podstate chytal som, tam bolo myslím nejakých 6 zápasov a ja som v 4 nedostal žiaden gól, že to bolo... Myslím si, že veľmi dobre a aj som presvedčil toho trénera, že som ako taký brankár. No a my sme ten turnaj nakoniec vyhrali a možno taká sranda, že dostal som ocenenie za najlepšieho brankára, k čomu samozrejme mohlo aj zavážiť to, že v deň toho turnaja som mal narodeniny a v podstate tie 4 zápasy som odchytal, myslím si, že veľmi dobre. A v tom finále som dostal iba jeden gól, kde sme vyhrali 2-1. Ale taktiež som podržal chalanov v semifinále, kde boli penalty. A ja som, keď sme boli maličky, tak skopali iba 3 penalty. A ja som všetky 3 chytil, že to bolo, mohlo to byť šťastie, mohla to byť náhoda, mohlo to byť niečo, čo ako len náhoda to mohla byť. Ale podarilo sa to a taktiež som stále pracoval, aby som čo najmenej golov dostával. No a potom postupom času sme chodili na turnaje a pamätám si, ako sme chodili na turnaje do Prešova, 2-3 krát sme boli, kde sa nám nepodarilo vyhrať. A potom, keď sme išli 4. krát, tak ja som do polčasu dostal 2 góly a tréner mi povedal, že druhý polčas idem do útoku. A toto bude až neuveriteľné, že ja som druhý polčas išiel do útoku, kde som strelil 3 góly a my sme ten zápas vyhrali 3-2. A tam nastal ten zlom zmeny,
že ja už som vlastne brankár, pre ňoho nebol jednotka, ale bol som pre ňoho jednotkou ako útočník. A presne ten turnaj my sme ten turnaj vyhrali, ako to bolo štvrtýkrát, čo som 2-3 krát predtým bol, 3-krát som bol v bráne stále, tam sme prehrávali a potom som išiel do útoku. No a ten zápas, čo sme otočili, potom do konca turnaja som hral už útočníka. A v podstate každý druhý zápas som dal minimálne 1-2 góly. A tam sa ako keby zmenila tá celá moje zameranie, že už som nebol brankár, už som bol útočník. Určite to na to mal aj ten vplyv, že ja som bol veľmi nízky. A byť nízkym brankárom ďaleko nezajdeme. A potom som na tých turnajoch bol útočník a už som sa dostával aj na kraj zálohy, krajného stredového hráča som hral a potom to tak postupne vrcholilo, že ja som už hral ako kategória U10, U11, U12, kde v U12 som si privodil jedno zranenie ako zlomeninu nohy, členka. A tam som pol rok stal. Hej. A potom som prišiel znovu a hral som 13-ku, za U13 som hral ešte v Bardejove, kde po U13 som išiel hrať do kategórie U14 Tatrane Prešov, kde som bol 1 rok, rok a pol som tam bol. A potom som sa ale naspäť vrátil do Bardejova. Že ako pomôcť týmu, lebo mňa aj tréner povedal vtedy, že tréner z Bardejova mi povedal perfektnú myšlenku, že Martin, keď pôjdeš do Prešova, budeš ďalší zo šikovných hráčov. Keď prídeš do Bardejova, ty budeš ten hlavný a ostatní ti budú pomáhať. Že to je si myslím až veľmi silná myšlenka. A ja keď som prišiel do Bardejova, tak snažil som sa byť tým ťahunom, tým strojcom toho úspechu, ale futbal je kolektívna hra. Sám to nedokáže hráč. Ale ja som vtedy mal tých pomocníkov, ktorí pracovali so mnou, za mňa, pomáhali mi, hrali sme tímovo, kde keď mi prihrali loptu, tak ja som sa stále snažil efektívne zakončiť. A v tej U14, U15 som aj chodil na výbery Východoslovenského futbalového zväzu, kde tiež sa mi celkom darilo. A tam sa tiež stala taká zaujímavá myšlienka, že Východ vtedy vyhral ten turnaj tam bol Východ, Stred, Západ a Bratislava, výbery. To sa hralo v Senci. A my sme vtedy ako U14 vyhrali v Senci celý ten turnaj, čo bolo prvýkrát po nejakých 8, možno 10 rokoch. Že Východ nikdy nevyhral ten turnajík. A nám sa to vtedy povedalo, určite to nebolo vďaka mne, ale bolo to, že my sme z Východu prišli ako bojovníci. My sme bojovali, my sme pracovali, my sme sa snažili zaujať trénerov a vyhrať každý zápas. Tam v tak mladom veku pre mňa to bolo až obdivuhodné to nastavenie tých mladých chalanov. A potom v U15 sa začína tvoriť prvý reprezentačný zraz. To bolo po turnaji tiež tých výberov v Košiciach. A tam sme nevyhrali. Skončili sme z tých 4 tímov tretí. Ale aj tak, my sme zaujali toho reprezentačného trénera tým nasadením, tou bojovnosťou. My sme síce zápas prehrali, ale my sme boli spotení, unavení a dali sme do toho maximum, že nikto sa nešetril, čo bolo obdivuhodné v 14 rokoch, lebo každý pracoval na maximum a on vtedy vybral do reprezentácie z Východu iba mňa.
Hej, možno to bolo voči niekomu nespravodlivé, možno mohli prísť reči, že prečo tam nie som ja, prečo tam je on, ale presne na tom turnaji, čo sme skončili tretí, my sme tam dali len nejakých 6 gólov a z toho som 3 dal ja. Hej, aj to mohlo to zavážiť, ale ja som tie 3 góly dal vďaka celému týmu. Lebo to nebolo, že ja som sám prešiel celé ihrisko. Kamoši, spoluhráči pomáhali a vtedy som išiel prvýkrát na reprezentačný zraz, čo bol v Poprade. A hrali sa 2 prípravné zápasy proti Maďarsku, kde v prvom zápase sme hrali akože v Poprade, bolo dobré počasie, všetko OK. A tam ešte ja som mal roztrhané kopačky. To ešte otec mi bol kúpiť pred zápasom kopačky, v ktorých, aby som hral v nových, lebo že to je taká česť, všetko to. A tréner ma poslal cez polčas sa rozcvičovať, kde ja som sa celý polčas rozcvičoval a on ma do toho zápasu ani nenasadil. Nevystriedal ma. Ja som celú noc plakal na izbe, že prečo som tu. Alebo na čo som tu prišiel. No a potom prišiel ten druhý zápas. Ešte ten prvý zápas my sme prehrali, že 2-0. A potom išiel sa hrať druhý zápas do Spišskej Belej na umelé ihrisko, lebo bolo zle počasie, všetko to. A vtedy ma dal hrať od začiatku. Je to zaujímavé, že ja som v tom zápase dal gól a na druhý prihral a my sme vyhrali 2-1 proti Maďarsku. A ja som si vtedy povedal, samozrejme nie ako verejne, len tak pre seba, že prvý zápas sme prehrali kvôli tomu, že som nehral. Hej. Ale to samozrejme bolo len také moje vnútorné. A vtedy sa mi podarilo, že gól, prihrávka na gól, vyhralo sa 2-1. Tréner mi povedal, asistent trénera mi povedal, že keď budem takto pokračovať, tak to budem pravidelne. A potom sa to so mnou viezlo, že bol som každý rok na každý reprezentačný zraz, či už v U15, U16, U17 a stále som sa snažil podať najlepší výkon. Samozrejme, nevždy to vyšlo. Ale ja si osobne myslím, že to také moje ako keby nastavenie vždy bolo presvedčivé, že ja som, aj keď sa mi nedarilo, aj keď som zle prihral, netrafil bránu, vyriešil zle tú situáciu, mňa to nikdy nezlomilo, lebo ja som bol nastavený tak, že dobre, teraz som prihral zle, ďalšiu prihrávku prihrám správne. Ďalšiu strelu vystrelím správne. A tak to aj bolo, že keď sa mi to nepodarilo, hneď na to ďalšiu situáciu som vyriešil na úrovni dobrej. A to bolo to také, čo aj psychológ mi to odporúčil, aj kondičný tréner, aj osobný tréner, že nás nemôže zlomiť tá jedna zlá situácia, lebo to už nezmeníme, to sa už stalo. Ale pozrime sa na ďalšiu situáciu, ktorá príde. A tu chceme vyriešiť teraz dobre. Hej, toto je možno dosť také silné, psychologické, jednoducho sa to hovorí. Jednoducho sa to povie, ťažšie sa to robí, ale oveľa lepšie je, keď to naozaj, že tak aj spravíme. No a potom som bol v tej kategórii U16, reprezentačný zraz, v kategórii, na každom zraze som bol. Stále tam bol boj, lebo ja som bol krajný záložník, akože pravý alebo ľavý. Ale boli sme na papieri 5 krajní záložníci. Väčšinou sa berú 4, čo aj stále boli 4. Vždycky jeden ako keby stál. A ja som stále v tej štvorici bol. Že ja som bol medzi tými 4. No a potom prichádza ten jeden z najlepších momentov. No.
nie že jeden, ale to je najlepší moment mojej futbalovej kariéry, kde bola prvá fáza kvalifikácie na majstrovstvá Európy do 17 rokov, ktorá bola v Chorvátsku. Akože finálny turnaj. A na tej prvej fáze sme boli v Severnom Írsku. V Severnom Írsku sme boli, kde sme postúpili do druhej fázy. Ale tam sme v tej prvej fáze sme mali superov ako bolo Monako, Severné Írsko a Španielsko. S Monakom sme vyhrali 4-0, ale prvý polčas sme mali 0-0. A pritom papierovo alebo výkonnostne to boli dve odlišné mužstva, kde my sme mali akože výrazne lepšiu šancu na víťazstvo. A nakoniec sme ale aj druhý polčas sme vyhrali 4-0, kde sa mi podarilo dať gól a na jeden gól prihrať. No a taktiež Španieli vyhrali so Severným Írskom. Čiže my sme išli ďalej sa pozerať proti Severnému Írsku. S tým, že to už bol zápas o to, či postupíme my z druhého miesta, alebo Severné Írsko. A tam sa ešte to bol ten hneď druhé kolo. A my sme s nimi išli bojovať o to, že my keď s nimi musíme vyhrať, lebo oni pravdepodobne s Monakom vyhrajú. A teraz to bolo Moldavsko, tak. Tam som si to zmýlil, čiže všetko rovnaké, len Moldavsko bol ten tým. A my sme išli hrať proti Severným Írom, kde oni boli doma, v Belfaste, oni usporiadovali ten turnaj. Celé Írsko, severné, normálne, komplet celý štát bol za to, aby Írsko severné postupilo. A my sme s nimi išli bojovať o tú druhú priečku a tam nastal môj najlepší moment, kde sa mi podarilo za 16 alebo 17 minút dať hat-trick. Hej, my sme vyhrávali 1-0, do polčasu bolo 2-1 pre Severné Írsko, v druhom polčase ja som vyrovnal na 2-2, hneď o nejakých 5 minút sme dostali gól na 3-2, to bola 60. minúta, tam sa hrá 70 minút, a dostali sme gól na 3-2 v 60. minúte. V 65. minúte ja som vlastne vyrovnal na 3-3. A stále nebolo rozhodnuté, kto postupí. A v 71. minúte som dal gól na 4-3, kde my sme ten zápas vyhrali. A aj zrejme vtedy bol agent z Manchesteru na štadióne, ktorý ma po tom turnaji ako keby zavolal na skúšku, ale ešte predtým sme išli hrať proti Španielom. Hej. A tam to bolo také taktické, že tréner chcel nechať oddychnúť hráčov, aj keď ja tomu nerozumiem, ale mňa tam nechal. A ja som išiel hrať so spoluhráčmi, ktorí ale mali skvelú kvalitu, ale menej skúsenosti. A išli sme hrať proti Španielom, ktorí ich tým tvorili 5 hráči z Realu Madrid, 6 hráči z Barcelony. Na lavičke boli možno nejakí 2-3 z Atletika Madrid, Valencia, hej, ale už len názvy tých klubov. A my sme išli hrať v zložení Trenčín, Dunajská Streda, Slovan Bratislava, Trnava a jeden z Bardejova. Hej. A v podstate to bolo ten zápas, to bolo ako keby beh k neznámemu cieľu. My sme loptu mali len pri rozohrávke. A vtedy som aj dostal žltú kartu. A
psychicky alebo psychologicky som nezvládol tú situáciu, bolo extrémne mokro, bol dážď a tí Španieli, oni neboli takí, že z masla. Oni boli tvrdí v súbojoch, presní, všetko. Ja si ani nepamätám, aby oni si nesprávne prihrali. Že to bol rozdiel, myslím si, že 2 tried. A ten krajný obranca, on stále mi odobral loptu, prerušil ma, stále ma zastavoval a aj dosť ma kopal. A ja som vtedy ďalší súboj išiel do sklzu, kde som mu ale odobral loptu. A lenže jednou nohou som mu loptu odobral a druhou nohou som ho tak trošku že kopol. A za to som dostal kartu. Zápas sme prehrali 6-0, ale postupili sme do druhej fázy. Hej. Čiže v podstate ako keby cieľ splnený. Ale tu som mal prvú žltú kartu, kde v kvalifikácii za 2 žlté karty je stop pre hráča. No a išli sme do tej druhej fázy, kde boli týmy ako Fajerské ostrovy, Írsko, akože Írsko, len Írsko. A tretie mužstvo aby som nepovedal blbosť. Hej, teraz Nevadí. ono ma to napadne, Nevadí. len prvý zápas sme hrali s Írmi. Tam sme prehrali 2-1, kde som ale dostal druhú žltú kartu. A tým pádom ďalší zápas som nemohol hrať. A ďalší zápas bol proti Fajerským ostrovom, ktorý som sledoval z tribúny. A ten zápas sme prehrali 2-0 proti Fajerským ostrovom. Tiež Dávid s Goliášom. A tým pádom, že sme nemali už možnosť postúpiť, tak postúpilo Írsko, Fajerské ostrovy a to štvrté mužstvo, sekundu, a hneď vám to poviem, že by som nepovedal zle. Tým štvrtým mužstvom sme náhodou vyhrali, no ale to nám bolo... No. Martin, vůbec Nechcem povedať blbosť, lebo neviem si na to spomenúť. Pokračujem dál. A len tak málo by som povedal k tomu, že postúpili Fajerské ostrovy na majstrovstvá Európy na úkor nás, Slovákov. A to, že oni v skupinovej fáze na majstrovstvá Európy mali skóre 0-24, to neriešim, lebo oni tam boli. My sme boli doma. A vtedy začínali už aj moje skúšky do Anglicka, kde na prvú skúšku som išiel do Manchester City, kde si každý povie, že umelo vytvorený klub, sú tam milióny, ktorí sú, akože môžeme mať na to názor, aký chceme, ale Manchester City, už bývalý tréner Guardiola, on tam už vtedy začínal budovať tú akadémiu. Všetko tam bolo blízko dokonalosti. A tie milióny, aj miliardy, ktoré ten šejk má, oni investovali, ale že do bravúrnej akadémie. A tam bolo všetko ako sen. To bolo všetko, nebudem preháňať, keď poviem, 3-krát lepšie ako v Európe. Od nás Slovákov je to možno 5-krát lepšie. Od vás Čechov 2,45-krát lepšie. Ale tam bolo najzaujímavejšie, že ja som v Manchester City trénoval s hráčmi, ako sú Phil Foden,
Mason Greenwood, ktorý vtedy bol v City. A to sú dve najväčšie mená, ktoré tam vtedy boli. No a oni mi povedali, že tak, keďže ma nezobrali, povedali, že takých hráčov ako si ty, Martin, môžeme mať ďalších 100. Jasné, OK. Plne som tomu chápal. Lebo oni majú scouting po celom svete. Oni nesledujú len, ja neviem, Austráliu, Ameriku. Oni majú agenta pomaly v každom štáte, ktorý sleduje zápasy a mapujú celý svet. Aby vybrali tých najlepších. No a potom, keďže to City sa nepodarilo, čo už aj dopredu bolo, myslím si, že veľmi náročné, aby sa tam Slovák dostal, išiel som na skúšku do Manchester United. Kde to bolo oproti City o jedenkrát horšie, akože akadémia. Slabšie zázemie, akože tréningový proces bol rovnako fantastický, ale takéto prostredie, tí ľudia tam, všetko bolo také menej profesionálne. A to som cítil už vtedy v tých 16 rokoch, že lebo v Manchester City každý pozdravil, každý sa smial, každý v podstate vzdával takú úctu k tým hráčom. V United nikto sa s nikým nerozprával, nikto sa na nikoho nepozeral, každý bol sám, za seba tam. A tam v United som trénoval s hráčom najznámejším, Mason Greenwood. A to keď mi vtedy agent povedal, že príde s nami trénovať na tréning, že o rok mladší chalan, tak ja na Slovensku som to poznal, že keď príde mladší, takže bude asi trošku slabší. A ten mladší bol ten Greenwood. On keď prišiel na tréning, on bol takmer o triedu od každého lepší. Sice bol mladší, bol silný, rýchly, presný. On proste pracoval počas tréningu, pred tréningom, po tréningu, stále. Pre ňoho nebolo len tých 90 minút tréning, ale pre ňoho bol tréning 2 hodiny pred tréningom, tréning 2 hodiny po tréningu. A stále. On to bral ako zamestnanie, ktoré mu venoval každý deň minimálne 6 hodín. Teraz si môžeme pozrieť, že v League One, nebojím sa povedať, že exceluje. Je druhý najlepší strelec 2 roky po sebe. Nedostal to zadarmo. Teraz sa ukazuje tá jeho práca, ktorú on vykonával, keď bol maličký chalan. No a potom po United som bol s Brightonom prvýkrát na skúške, kde som zostal ako keby rovnako, že nevedeli, či áno, či nie. A oni povedali, že chcú ma vidieť ešte raz. No a presne v tom období, kedy som mal, že prvýkrát som bol v Brightone, že ma chcú vidieť ešte raz, to bolo nejaké 3 mesiace, tak v tom 3-mesačnom období som bol na Slovensku, West Ham, a Trnava s West Hamom mali ako keby svoje spojenie, že keď West Ham chcel prísť do Trnavy, pokojne si zatrénovať do ich akadémie, všetko to. A ja som bol s West Hamom, ale cez druhého agenta, lebo ja som mal podpísaného Vengloša, ktorý mal Mareka Hamšika, niekedy mal aj Škrtela, Roba Maka, Vlada Vajsa. A ja som vtedy bol s West Hamom na Slovensku, cez druhého agenta. A West Ham povedal, že všetko OK, ale oni by ma chceli vidieť v ich akadémii, ako budem tam trénovať. Ale keďže ja som
to nerobil cez môjho podpísaného agenta, ale cez druhého, tak to sme vlastne zatvorili a dali bokom. No a potom som išiel druhýkrát do toho Brightonu, kde v prípravnom zápase po tej týždňovom tréningovom procese ja som v zápase dal gól a na 3 góly prihral. Hej. To už som si myslel, že chcel som, že by mi povedali, že ma zoberú. Ale samozrejme v Anglicku to není, že z hodiny na hodinu. Oni skúšajú každý týždeň niekoho iného a spravia si zoznam napríklad 10 hráčov, ktorí by sme mohli podpísať, ktorý sa nám bude hodiť a toho si vyberieme. Že to je až veľký profesionalizmus. A potom po tom Brightone som išiel do Norimbergu, kde bol aj tréner Marek Mintal, ktorý tam má aj sochu. A myslím si, že ja som do toho Norimbergu prišiel nastavený tak, ako v Anglicku, že ja som od začiatku išiel na tých maximum. Snažil som sa či už 90% intenzitu vo všetkom, rýchlosť, presnosť, správnosť. A oni potom povedali, oni sa rýchlejšie rozhodli, oni po mesiaci povedali, že chceli by sme ťa za hráča. Lenže ja som vtedy čakal na odpoveď z toho Brightonu. Brighton by som bral všetkými 10. A čakal som na odpoveď toho Brightonu, ale vtedy prišla vlastne tá moja autonehoda, kde som bojoval o život. Vďaka Bohu sa to podarilo a môj agent Vengloš zavolal do Brightonu, že v podstate toto a toto sa so mnou stalo, že asi nebudem schopný. Takže ten Brighton sa ako keby zatvoril tiež. Aj keď myslím si, že bol som jeden z tých, ktorý by bol oslovený. Já ti teďka do toho, Martine, vstoupím a doptám se tě, protože nám končí ta základní část rozhovoru a pak budeme pokračovat tím bonusem pro naše diváky. To znamená, jenom řekni, než ukončíme základní část, co jsi měl za zranění svým způsobem po té autohavárii. Jak těžké zranění si měl, že to nebyla nějaká jednoduchá zlomenina, když to řeknu, ruky. No, ja som mal vlastne lepku. Polovicu hlavy, ako keby som mal lepku polamanú, kde úlomky lepky museli vybrať, ktorý bolo, nechcem povedať blbosť, myslím, že 26, možno 27 úlomkov, kde oni museli tie úlomky vybrať a nahradiť mi lepku ako keby kranioform sa to volá, ktorý je podobný tvrdosti titánu. Ale tam všetko bolo, že buď budem slepý, alebo hluchý, alebo budem na vozíku, alebo nebudem vedieť hýbať len ľavou časťou tela. Že to boli ako keby tie najhoršie veci, ktoré sa mohli udiať. Ale nič z týchto vecí sa nestalo. Vďaka Bohu, ale už som v podstate stratil kondíciu, rýchlosť, silu a musel, alebo chcel som začať hneď pracovať ako keby od začiatku, že tá 8-ročná moja tréningová práca zmizla v sekunde pri tej nehode. Děkuju. Takže chci poděkovat samozřejmě všem, Martinovi, že si na nás udělal čas, ale budeme pokračovat za chvilku v rozhovoru. Všem, kteří nás podporujete, víte, že podporujeme mladé sportovce, třeba i sportovce, který se zraní, tak na nějakou lékařskou péči. Sledujte ForSport, sledujte nás a děkuji za vaši pozornost a dostáváme se k bonusovým tématům.